večera, jste si neřekli, že chcete pro sebe, ale že věnujeme na co? Nás oslovila Marta Gerlíková, že dostala kontakt, že máme nemoc, protože na Lindě spousta lidí neví, že je nemocná. Díky Bohu za to, že působí jako opravdu zdravá holčička a kdo neví pozadí toho všeho, co je a co máme rodinu, tak to nejde poznat. No a kontaktovala mě Marta, že se o nás slyšela a mně se líbila, že by nám chtěli pomoct jako rodině. Ale my za těch 10 let už prostě s tou nemocí bojujeme, nakupujeme, protože neřešíte, jestli mouka stojí 200 korun nebo 300 korun. Prostě to koupit musíte, jo? Ať to stojí, kolik to stojí, protože jiná možnost není. A s tou dietou jsme se takhle naučili žít v rodině a mně se strašně líbilo pomoct všem rodinám, protože ročně se narodí asi 10 dětí v celé republice s nemocí fenylketonurie. A to jsou takové mimořádné peníze, jakoby bonus a navíc, tak jsme se rozhodli, že veškeré tady ty peníze věnujeme na analýzy potravin, aby to pomohlo nejenom nám a naší rodině, ale všem nemocným a rodičům. Čo obdivujem najviac na týchto ľuďoch je zodpovednosť. Takú zodpovednosť, ako majú oni, to si myslím, že nemá nikto z nás. Pretože oni majú v rukách zdravé svojho dieťaťa. Máme samozrejme veľmi veľa ľudí, ktorí sú postihnutí, ktorí, niekto povie, sú tu horšie choroby, sú tu telesne postihnutí ľudia, sú tu malé deti s rakovinou, s leukémiou a podobne. Áno, je toho strašne veľa. A väčšinou mediálne sú príťažlivé prípady, ktoré vlastne aj tak vyzerajú, že je to vidieť na tom dieťati. Deti a rodiny vlastne s touto chorobou majú jeden vlastne nádherný dar a to je nádej. To je to, že to vlastne môžu zmeniť, pokiaľ budú zodpovední a svedomití. Ja sa s rodičmi a s deťmi z tohto združenia stretávam, keď môžem, keď mi to vychádza čas. Naposledy to bolo na Mikulášskej párty. To je také pekné, že oni sa vlastne vždy stretnú, zorganizujú nejakú akciu, kde sa poprvé stretnú deti s touto chorobou, stretnú sa tam zároveň rodičia, môžu si tam predať rady, nápady, recepty. Dokonca minulý rok vznikla kuchařka, kde vlastne rodičia si môžu variť a majú tam popísané vlastne všetky hodnoty potravín a podobne. A to je tá zodpovednosť tých rodičov, ale nielen rodičov, ale vlastne aj detí, pretože ako náhle vám dieťa dospeje, alebo minimálne už ako je Linda, že má 10 rokov, tak je v škole so zdravými deťmi. Teraz tie zdravé deti povedia, poď s nami do Mekáča, poď s nami do KFC, poď si s nami dať to a to. A to dieťa musí byť natoľko zodpovedné, že si to nedá, pretože tým vlastne môže porušiť svoj vlastný mozog. Takže to je asi to, čo na nich najviac obdivujem. A zároveň by som chcela poďakovať vám všetkým, ktorí ste sem prišli. When people run in circles, it's a very, very
mad world, mad world. Children waiting for the day they feel good. Happy birthday, happy birthday. And to feel the way that every child should sit and listen, sit and listen. Went to school and I was very nervous. No one knew me, no one knew me. Hello teacher, tell me what's my lesson. Look right through me, look right through me. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. The people run in circles, it's a very, very mad